Martina Schindlerová lásku už neskrýva, vieme, ako oslovuje priateľa. Roman Maximilian Kolár s pána profesora, takto som točil nahú scénu s Maštalírom. Super kočka v rodine Milana Markoviča, vieme, o koho ide. Vzorný Ľubo Višňovský najskôr sa postaral o deti a potom vyberal manželke šperky. Retro Václav Havel, krátke nohavice, hláška nogu a skrúcaného, a toto s tým mal spoločné manžel budúcej premiérky Stano Radič. Necelý mesiac do smrti Kropiláka a stretli sme jeho vdovu, 80-ka Marty Kubišovej, žúr s cérou, a za toto komunistom ďakujem. Plus ex-premiér Pellegrini, večerná Bratislava a s ním krásna kočka, to je tajomná Eva, len v Smotánke už v sobotu o 18.20 na Markíze.